Ja mám takú milú povinnosť, rozbalujem tu balík, je to balík korejskej kozmetiky a urobím vám takú perfektnú výplň, takú dokonalú hydratáciu a lifting. Perlová maska, ktorá je perfektná na lifting, rozjasnenie a hydratáciu pleti. Nenormálne výsledky, čo sa týka liftingu krku a brady, takže máte sa na čo tešiť, budete trošku vyzerať ako mumie. Inekčie striekačky naplnené strebateľnými kolagénovými vláknami, ktoré vám tiež zabezpečia okamžité vypnutie pleti. Ak vás trápi rozacea alebo rôzne dermatidy, máte červené líčka, začervenenú pleť, tak toto je pre vás ošetrenie, ktoré vám už po prvom použití vidíte okamžite stiahnutie toho začervenania, ale tým, že keď absolvujete kúru aspoň tých 5 ošetrení, tak to bude mať dlhodobejšie účinky a čo je dôležité, že lieči tú pleť. Super vec sú to kolagénové nite. Viete, ako sa teším, kopec iných noviniek mám, ale aspoň toto som sa s vami chcela podeliť, tieto korejské špecialitky.